Takže prešli by sme bodu rôzne. Liptovská nemocnica s poliklinikou požiadala Združenie miest a obcí Liptova o finančnú podporu a materiálno-technické vybavenie a prístroje, ktoré je nutné zakúpiť. Takisto je potrebné zakúpiť postele, nočné stolíky, centrálny rozvod kyslíka urobiť, matrace zakúpiť, vybaviť oddelenia novými signalizačnými zariadeniami, zakúpenie EKG, defibrilátora, umývačky podložných míst. Združenie miest a obcí Liptova túto žiadosť Liptovskej nemocnice s poliklinikou prerokovalo a dohodlo sa, že podporí, samozrejme po odsúhlasení jednotlivých obecných zastupiteľstiev, Liptovskú nemocnicu s poliklinikou sumou 14 centov na jedného obyvateľa, podľa počtu obyvateľov v obci. Takže nejakých 170-180 eur by to bolo, čo sa týka našej obce. Zatiaľ. 14 eur. Keď je to samostatne, treba jasne, samozrejme. Áno. Pán predseda, poprosím ťa. Tú sumu celkovú? To je 14, tam dajme 14 eur na obyvateľa. 14 eur na obyvateľa. 0,14 centov. 0,14 eurocentov na obyvateľa, tak aby som bol presný. Bodu číslo 11, rôzne. Žiadosť Liptovskej nemocnice s poliklinikou o finančný príspevok. Obecné zastupiteľstvo v Pribyline schvaľuje príspevok pre Liptovskú nemocnicu s poliklinikou v Liptovskom Mikuláši vo výške 14 centov za osobu, teda za obyvateľa. Ďakujem. Pani poslanci, dám hlasovať, kto je za prijatie uznesenia v prečítanom znení. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania, čiže jednomyselne prijaté. Ďalej tu máme žiadosť športového streleckého klubu Pribylina, žiadosť o príspevok pre neziskovú organizáciu občianske združenie športových streleckých klub Pribylina. Týmto žiada obec Pribylina o príspevok z obecného rozpočtu vo výške 150 eur. Organizácia športového streleckého klubu Pribylina je strelecký klub zaoberajúci sa športovou streľbou, a to na úrovni IDPA. Športový klub bol založený v roku 2014 a spolupracuje na medzinárodnej úrovni so športovým klubom SMPBIV Perkun z Poľskej republiky. Športový strelecký klub Pribylina v dňu 18.3.2015 eviduje 9 riadnych členov a ďalšie 4 žiadosti o členstvo. Poskytnuté finančné prostriedky by náš klub využil na reprezentačné účely klubu a obce. Takže nech sa páči. Je tu ten žiadateľ? Ja. Toto je? Je to inžinier Vladimír Kalča. Ja sa len aj občania obce Pribyliny vedia využiť potom ten klub, alebo strelnicu, alebo niečo také? Každý jeden, kto si bude chcieť zastrieľať, môže ísť si zastrieľať. Ako na zriadenie, alebo na prevádzku, alebo toto je ako úplná novinka, ja som netušil, že taký na reprezentačné účely klubu a obce. Reprezentačné účely. No, využíva nejaký materiál asi, že v Pribylíne je športovo-strelecký klub a je možné si ísť. A kde strieľa ako ten klub? Ja neviem. Na strelnici hore. Máte jarní? To už tam máte, čo? Kedy to bolo doručené na obec? 23.3.2015. Prejednané na rade obce.
Neviem, no to je úplná novinka, ja som netušil niečo takéto, že existuje v Pribiline. Pre mňa by sme to poslať na materiál. Takže Možno by sme mu aj poskytli viac, ja neviem, keby prišiel, odprezentoval veci, čo chce. nie, čo to je. cez 150 eur, myslím, že takáto žiadosť je áno, cez 150 eur nič viac. Poprosím kľud v sále. Že vieš, čo vlastne robí. Neraz by som zle odhlasoval, preto sa pýtam, či tu je ten pán. Nie, Ale mesiac to je na obci. nie. Tak to nedáme na obecné zastupiteľstvo, keď je to mesiac na obci, nech o tom rozhodne starosta sám, hej. Čo? Lebo ja neviem, keď je to mesiac k dispozícii na obecné zastupiteľstvo, tak to mohlo prísť skôr, veď... Však o čo tu ide? Podporíme 150 eurami, Neviem sa vyjadriť. není žiadny problém, jednoducho je to o hlasovaní obecného zastupiteľstva o ničom viac, čiže poprosím pán predseda, prečítaj uznesenie, Za druhé v bode rôzne. to je 150 eur. Obecné zastupiteľstvo v Pribiline schvaľuje príspevok pre športový strelecký klub v Pribiline vo výške 150 eur. Takže pani poslankyňa, páni poslanci, dávam hlasovať, to je za prijatie uznesenia, prečítam znení. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania? Vieš, také stanovy, ale ja neviem. Ja netuším, čo to je. Takže tak ja neviem. Tiež ako. Ako všetko má, lebo on je zaregistrovaný, takže... On stanovy má, pretože je občianske združenie, a keď sa zakladá občianske združenie, musí mať stanovy, lebo bez toho Tam nejde o čo sme nevedeli. Ja som hlasoval preto za, lebo je to občianske združenie, ale to počul len od Ale ja som o tom tiež nejako nevedel. Dobre, kľud. Ďalej máme základná škola Ďalej máme základná škola s materskou školou Jana Lajčáka. Musíme oficiálne tie finančné prostriedky, ktoré si presúvajú, schváliť ako navýšenie rozpočtu, čiže výdavková časť 21 320,69 eur, z toho nedočerpaná dotácia roku 2014 prenesené kompetencie 8612,32 eur, nedočerpaná dotácia z roku 2014 originálne kompetencie 4698,37 eur, dotácia na deti predškolského veku 2604 eur, dotácia pre žiakov zo sociálne znevýhodneného prostredia 5406 eur a príjmová časť 780,83 eur. Môžem? Nech sa páči. Tento bod by som doporučila vyškrtnúť, pretože to je predmetom tej tabulky schvaľovania. Však to sme riešili. Rozpočtu. Zmenu rozpočtu. Takže ďakujem späť. Riešili sme postavenie rozpočtu. Slovenský pozemkový fond, žiadosť o vyjadrenie. Slovenský pozemkový fond, regionálny odbor, Liptovský Mikuláš, k vašej žiadosti 171/179 z roku 2015 zo dňa 23.2.2015 o vyjadrenie k vyvlastneniu pozemkov v katastrálnom území Pribilina, obec Pribilina, okres Liptovský Mikuláš za účelom vysporiadania pozemkov pod budovou kultúrneho domu v obci Pribilina vám dáva nasledovné vyjadrenie. Ak sa jedná o stavbu vo verejnom záujme, Slovenský pozemkový fond súhlasí, aby ste predmetné nehnuteľnosti vyvlastnili podľa zákona číslo 50/76 zbierky, znení neskorších predpisov, stavebný zákon. Dávame vám na vedomie, že Slovenský pozemkový fond môže previesť vlastníctvo pozemkom podľa paragrafu 16 odstavca 1 písmena B a C zákona číslo 180/95 zbierky, znení neskorších predpisov. A dôvodom prevodu je usporiadanie vlastníctva pozemkom, zastávaním stavbami vo vlastníctve obce alebo vyšších územných celkov, ktoré prešli do ich vlastníctva podľa osobitných predpisov, kúpnou zmluvou alebo zámennou zmluvou. V prípade, tam je už kontrakt potom. Takže tam sú rozpísané potom v tom uznesení aj pozemky, o ktoré sa jedná, aj vlastníci. Toto všetko. Ako jedná sa o usporiadanie pozemkov pod kultúrnym domom a miestna komunikácia na plave. Takže tých vlastníkov je trošku viacej. Doporučoval by som, aby sa nečítalo všetko, len ten začiatok, že
že obecné zastupiteľstvo prijíma. Poprosím ťa, pán predseda. Informácie o postupe pri vysporiadaní pozemkov pod miestnou komunikáciou a kultúrnym domom. Za štvrté, obecné zastupiteľstvo v Pribiline schvaľuje v súvislosti s vysporiadaním pozemkov, ktoré sú zastávané stavbami vo vlastníctve obce, prevod vlastníctva týchto pozemkov v správe Slovenského pozemkového fondu nasledovne. A je to tam vlastne... Potom sú mená, čísla, za prvé komunikácia, mená pod komunikáciou a za druhé pozemky pod domom. Takisto je tam štopárne. Súhlasíte, pani poslanci, aby sa to nečítalo všetko? Dobre, takže pani poslankyňa, pani poslanci, dávam hlasovať, kto je za prijatie uznesenia. Kto je proti? Zdržal sa niekto? Čiže prijaté. Ďalej tu máme divadelný súbor Klások sa uchádza o podporu formou grantu v rámci otvoreného grantu obce bližšie k vám 2015. Názov projektu je Pred oponou, za oponou. Projekt vlastne rieši vymenenie opony predoponej drapiery, šály bočné, horizontov a aj údržby, vybrúsenie náter, podlahy, javiska. Celková suma je 12 948 eur. V zmysle podmienok Bez DPH. Nadácie Slovenskej republiky je, že na kultúrne podujatia minimálne 50% výšky celkového rozpočtu musí dať obec. Čiže toto nám treba schváliť. Čiže chce 6,5? Čiže zhruba, áno, ak to bude takto podporené v plnej výške a minimálne 50%, čiže 6,5. S tým, že ďalších 6,5 sa dostane. Ja len ako, ja nemám vôbec problém to podporiť, ja veľmi rád to podporím, kultúra to musí kvitnúť a to pódium je naozaj v takom stave, to tam by bolo najlepšie vymeniť tie počty tam za nové. Úplne to by bolo ideálne. A tie peniaze, keď to už bude stať 13 000 eur. Nie je to možné? To bol moc veľký náklad vymeniť to úplne všetko. Keď sa to vybrúsi... To je takmer 500 000 korún. Lebo to vybrúsiť, veď tam je, veď vieme, aký je to, veď tam je rozdiel aj 5-7 cm medzi tými počtami. Nie? Dobre, to je môj návrh, no len neviem, ako ten projekt funguje, či to sa musí všetko presne dokladovať, alebo čo, lebo to je nadácia, hej? Ak správne chápem, no a nadácia vieme, ako funguje. Že či sa to tam nedá tak spraviť. Ako tam sú môj návrh je taký, položky a jednoducho tie položky sa budú kontrolovať, že či sa to spravilo. A už keď to toľko stojí, tých 13 000 eur, či už nezvážime aj vymeniť toalety, spraviť tu na predsáli. Neplánujeme? Toalety. Určite. A už to bude nádherný kultúrny stán. Ale to nemôžeme spájať s týmto projektom. Ale keď je to 500 000 korún, hej. Sa mi to zdá moc korún na výmenu len opony. No ale to sa vymení úplne všetko, hej? Ja celé zariadenie. To nie je len opona, to sa je 100 000 korún, to toľko stojí. Tam sa 3 opony, Janko. To je cena normálne, hej, z Aj ten pohybový systém, komplet, všetko. Hej, veď tie lánkate už pomaličky pukajú. Hej. Janko, aj som stala korunu 50, stojí. Dobre, takže ešte niekto, nech sa páči. Ja môžem za seba povedať, že som sa včera rozprával, vždy sa snažím k takýmto veciam získať čo najviac informácií. Projekt bol zaslatý vlastne aj mailom ku nám, takže sme sa snažili k tomu čo najviac informácií získať. Rozprával som sa včera so Stanom,
aby sme vlastne vedeli, že asi aké náklady na to jednotlivé veci sú. Presne tak, ako povedal poslanec Orbičan, tak súhlasím s tým, aby sa naozaj tie peniaze, keď prídu, ak je to investícia, ktorá nemusí byť pre tú nadáciu nejakým striktným dôvodom, striktným spôsobom dokladovaná, aby sa naozaj podarilo potom pri tej súťaži vyjednať čo najlepšie dodávateľa. Včera som aj informoval Stana, že som rozprával s jedným rovnakým dodávateľom a podobným dodávateľom, ako sú tie divadelné služby, a dokázal dať výrazne lepšiu cenu na tie dodávky, takže by sa potom podarilo naozaj z tých peňazí urobiť možno aj ďalšie prvky v tom kultúrnom dome. Bavili sme sa o tom, že naozaj ľudia sa sťažujú, keď prídu, že sa zachytávajú oblečenie na starých stoličkách, na tých pôvodných, ktoré sú tu, na tých hlaviciach, áno, pardon. A prípadne, keby sa podarilo z toho urobiť časť aj využiť tie prostriedky čo najefektívnejšie, čo najlepšie, aby sme naozaj tú zmenu za tých 13 000 eur cítili. Hej. Dobré riešenie je dať euro a dostať 2, to je úplne super, takže to sa mi pozdáva. A potom vlastne pri tej realizácii, tak sme sa aj dohodli, že túto investíciu podporím s tým, že naozaj potom pri tej realizácii budeme sa snažiť nájsť a kľudne pomôžem aj pri nejakých realizáciách, ak bude treba natrieť podlahu alebo čokoľvek pri tej práci urobiť, že by sme naozaj sa dostali ku tomu solidnému výsledku, hej, aby naozaj sme vedeli dosiahnuť čo najviac na tie peniaze, hej. Takže za mňa asi toľko, no. Ešte niekto k tomuto? Nie, pán predseda, poprosím. Nech sa páči. Ale tak, ja som sa tiež Nie je rôzne, takže... Toto nám umožňuje. Ale rozdielujeme ľudí a ľudí, pozor, toto je veľmi zapekvitá vec. Stejka, počkaj ešte o jeden bod, aby to bolo, vieš, ako úplne jasne o toho. Takže poprosím ťa, pán predseda. Informácia o projekte divadelného súbora Klások pred oponou za oponou. Za 5. Obecné zastupiteľstvo v Pribiline schvaľuje spoluúčasť obce na projekte DS Klások pod názvom pred oponou za oponou minimálne vo výške 50% celkového rozpočtu. Takže, pani poslanci, dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto. Ešte jednu vec, minimálne vo výške alebo vo výške? Nie, tam je minimálne vo výške. Keď si prečítate... Ja sa len pýtam. Keď si prečítate podmienky, tak na kultúrne podujatia minimálne 50% výšky celkového rozpočtu. Dobre. Čiže my nevieme, ak podporia nejakú inou sumou, tak minimálne 50% z tej sumy, hej? Ako my nevieme, akú sumu podporia teraz momentálne. My hlasujeme 50%. Maximálne takto. Minimum je 3 000 a maximálna suma je 7 500. Čiže ako nevieme ešte... My hlasujeme 50%, nie 6 500 eur. Nie. Minimálne 50% výšky celkového rozpočtu, čiže viac môžeme dať, alebo tak, ale zase to bude podmienené súhlasom. Môže byť aj 100%, hej. Nemôže, minimálne 50. Proste vysvetlím to takto. Pokiaľ ten projekt stojí, koľko sme si povedali, že 13 000 eur. 13 000 eur. A podporí sa, dajme tomu, 5 000. Je na nás, či ho potom podporíme, aby sa zrealizovalo úplne všetko, alebo si povieme, tak ako dáme len 6,5. Okay. Čiže preto je to minimálne 50% z celkového rozpočtu. Áno? Lebo nevieme, akou sumou bude ten projekt podporený. Či nebude treba viacej ako 6,5. Ešte niekto chce k tomuto? Nie? Takže pani poslankyne, pani poslanci, dávam hlasovať. Kto je za uznesenie? Kto je proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Ďalej tu máme
návrh zmluvy o spolupráci uzavretá v zmysle obchodného zákonníka medzi obcov Pribylina a zhotoviteľom P4U SRO Trnavského 55 841 02 Bratislava 4. Predmetom tejto zmluvy je spolupráca objednávateľa a zhotoviteľa vo veci informovania a zakladania poradenstva ohľadom budúcich príležitostí objednávateľa na čerpanie neziskových nenávratných finančných prostriedkov na jeho projekty zo štrukturálnych nástrojov Európskej únie. Cena 999 €. To je proste firma, s ktorou aj jednám v Bratislave. Takže, pani poslankyňa, pán poslanci, k tomuto bodu niekto niečo. To je firma, ktorá vypracováva projekty na eurofondy. To je firma, ktorá nám to ako drží ochranu rukou, hej? Takže tak. Máme to zase tu? Nie, lebo to som doniesol v pondelok, keď som bol v Bratislave pri nich. No tak to Ale máme ďalšie zastupiteľstvo. To nemáme. Je to v návrhu, áno. Je to v návrhu. To je tým štrukturálnym fondom. Tým štrukturálnym fondom. Dobre, ale to musíme skladať. Musíme. To je 199 €. Aha. Áno, to je ono. Máme to, ale proste To je... schválené, tam je viac toho. My toho viacej, tam je... Takže takto. Tam je vlastne všetko to, čo chceme urobiť, čo chceme nakresliť v rámci základnej školy, materskej školy, tých bytoviek, námestia, lebo jednoducho treba nám to odsúhlasiť, treba sa nám na to popripravovať, či projektovou dokumentáciou, stavebnými povoleniami, alebo inými povoleniami, ktoré nám bude treba. Jednoducho potom to časovo už nestihneme, keď výzvy budú vyhlásené, aby sme to všetko skreslili i urobili stavebné povolenia a všetko, čo bude treba. Čiže neviem, či to teraz akože prečítaš úplne všetko, hej, aby to bolo každému jasné, že čo sa schvaluje, ale navrhujem prečítať. Dám to celé. Informácia o možnostiach realizácie projektov v rámci štrukturálnych fondov. Za 6. Obecné zastupiteľstvo v Pribyline schvaľuje. Za A. Podanie žiadosti na čerpanie dotácie v rámci štrukturálnych fondov na nasledovné stavby. Za prvé, uteplenie obvodového plášťa 2 nájomných bytových domov vo vlastníctve obce. Za druhé, základná škola s materskou školou Jana Lajčiaka v Pribyline, budova základnej školy, výmena palivovej základne z uhlia na plyn, vybudovanie plynovej prípojky, výmena rozvodov tepla a vykurovacích telies v budove, prípadne uteplenie obvodového plášťa, výmena okenných a dverových otvorov, uteplenie strechy. Za tretie, základná škola s materskou školou Jana Lajčiaka v Pribyline, budova materskej školy, celková rekonštrukcia a prestavba. Za štvrté, rekonštrukcia námestia a vybudovanie oddychových zón so zameraním na kultúrne vyžitie obyvateľov a návštevníkov obce Pribylina, zóna C a D. Za B, príprava projektu dokumentácie ako prílohy k žiadosti o podporu v rámci štrukturálnych fondov pre stavby. Za prvé, základná škola s materskou školou Jana Lajčiaka v Pribyline, budova základnej školy, výmena palivovej základne z uhlia na plyn, vybudovanie prípojky, výmena rozvodov tepla. Za A, vykurovanie telies v budove, a to som už čítal, sa mi zdá. Je to jedno. Telies, prípadne uteplenie obvodového plášťa, výmena okenných a dverových otvorov, uteplenie strechy. Za tretie, základná škola s materskou školou Jana Lajčiaka v Pribyline, budova materskej školy, celková rekonštrukcia a prestavba a realizačný projekt, to je za tretie, rekonštrukcia námestia a vybudovanie oddychových zón so zameraním na kultúrne vyžitie obyvateľov, návštevníkov obce Pribylina, zóna C a D. A za C, uzatvorenie zmluvy o spolupráci s zhotoviteľom P4U SRO Trnavského 55 841 02 Bratislava 4, ktorej predmetom je spolupráca vo veci informovania a základného poradenstva ohľadom budúcich príležitostí na čerpanie
Nenávratných finančných prostriedkov zo štruktúrálnych nástrojov Európskej únie za cenu 999 eur. Takže ďakujem pekne. Bytovky, tam projektová dokumentácie nie je preto, lebo projekt uteplenia bytoviek je už hotový. Čiže preto tam nie je. Aby ste vedeli, že to tam je. Nech sa páči. Možno k tomu, mne tam vadí to prípadne. Prípadne je preto, čo som povedal, že jednoducho ako 100% a betón je výmena palivovej základne. A jednoducho, ak tam bude uteplenie, výmena okenných otvorov a všetkého, tak jednoducho, ale projekt tam nie je, prípadne tam sa ide vypracovať projekt zároveň. To je jedno, tak asi sme to nechali, akože, ale... No ale keď ti ide výzva, tak jednoducho ti ide výzva, to je opravnený nápad, čiže nemôžeš. Ale ako ja pevne verím, že to dajú všetko spojené. Že už je to urobené zateplené. Nie. Oni ako... Počkaj, že si k tomu musím priznať, menej znečisťujú. Nech sa páči. Z tej prípravy projektovej dokumentácie by sme to prípadne vyhodili. Môže, áno. Bude výmena palivovej základne a zateplenia a výmena okynov. Čiže A. Ešte mám jednu otázočku ku tomu. Keby, neviem presne, ale mám takú informáciu, že ak sa už raz zmení palivová základňa z uhlia na plyn a potom by sa išlo do žiadosti z plynu napríklad na obnoviteľné zdroje, tak už potom je veľký problém dostať dotáciu na to. Nezvážili by sme takú možnosť, že by sme dali rovno aj alternatívu na obnoviteľné zdroje, že vlastne by bol projektová dokumentácia pripravená aj na to, ak by vyšla aj výzva na tie obnoviteľné zdroje, že by sme mali alternatívu? Ako môžeme urobiť projektových dokumentácií aj 10 všetkého, ale tá projektová dokumentácia niečo stojí. Alebo aspoň... Ako nie je problém. Keď si to schválite, že chcete alternatívne zdroje, že chcete niečo iné, projektových dokumentácií vieme urobiť to. No ja som si nie vôbec istý, či vychádzajú výzvy z štruktúrálnych fondov na alternatívne zdroje. Vychádzajú? Ja netuším, že by, lebo keď raz to robíš na plyn, už potom máš problém sa dostať ďalej. Tak nemôžeš práve zase... Ako keď prerobí sa raz na plyn, tak už jasne, lebo nikto neschválí, keď v roku 2016 prerobíme z uhlia na plyn. Aby schválili hneď zase na alternatívny zdroj vykurovania. Ja by som išiel do takej alternatívy radšej. Je to vlastne o krok dopredu a budeme nejakom predstihu v tých energiách. A v končnom dôsledku sa to môže vrátiť. Hej. Doplniť to. Výmena palivovej základne je na Neviem, či je na plyn a alternatívne zdroje. Možno na nastavení a čo sa týka štyrky, povezie, tam nekúpíš, tam nenasyceš, tak to proste nie. Respektíve nie. Prípadne nie. Prípadne buď, alebo... Čiže A. Bude bude to stáť o také viac. No nie, alternatívne je potom treba konzultáciu, že o čom je tá alternatíva. Môžem prečítať ten jeden zmenec.
Prečítal by som to ešte ten bod, ktorý sme zmenili, hej. Takže za 6. obecné zastupiteľstvo v Pribiline schvaľuje. Za B. Prípravu projektovej dokumentácie ako prílohy k žiadosti o podporu v rámci štrukturálnych fondov pre stavby. Za prvé, základná škola s materskou školou Jana Lajčaka v Pribiline, budova základnej školy, výmena palivovej základne z uhlia na plyn a obnoviteľné zdroje energie. Vybudovanie plynovej prípojky, výmena rozvodov tepla, vykurovacích telies v budove a uteplenie obvodového plášťa, výmena okenných a dverových otvorov, uteplenie strechy. Myslím, že by to malo byť v poriadku. Takto schváľte projekt tam budú ale len sa to pripojuje, nie sa dáva. Dobre, pani poslankyňa, pani poslanci, kto je za prijatie uznesenia? Je niečo proti? Zdržal sa niekto hlasovania? Takže ďalej tu máme návrh na vyradenie toho havarovaného Peugeotu, aby sme ho mohli oficiálne odpredať v zmysle hospodárenia s majetkom obce, čiže normálne sa zverejní zámer, kto dá viacej, tak jednoducho sa odpredá a ďalej aj oficiálne, aby sme odsúhlasili kúpu vozidla, hej, zase blíži sa cenie aj kempingu, tak aby zase bolo na čom voziť ľudí. Pani, môžem. Odpredaj hnutelného majetku obce. Za 9. Obecné zastupiteľstvo v Pribiline schvaľuje zámer predaja hnutelného majetku vo vlastníctve obce Pribilina v zmysle zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku, zbierky zákonov o majetku obcí v platnom znení. Zámer bude zverejnený na úradnej tabuli obce a na internetovej stránke obce formou ponukového konania. Predmet zámeru osobné motorové vozidlo Peugeot, poznávacia značka LM991 a tak ďalej. Čiže tento som si dal hlasovať, kto je za. Zdržal sa niekto hlasovania, niekto proti, prijaté. Za 10. Nadobudnutie hnutelného majetku obce. Obecné zastupiteľstvo v Pribiline schvaľuje zakúpenie osobného motorového vozidla pre potreby podnikateľskej činnosti obce. Čiže som si dal hlasovať, kto je za. Je niekto proti, zdržal sa, hlasovanie prijaté. Alebo ešte ja to prečítam. Rolnícke družstvo Pribilina naposlalo ponuku, že chce odpredať rekreačné zariadenie 3 unibobunky v autokempingu Račková Dolina, cena dohodou. Aby náhodou mal niekto záujem, to sú 3 spojené bunky, ktoré družstvo vlastne prevádzkovalo. Vlastne sú stále prázdne, tak sa je to ekonomicky nevypláca, čiže dali návrh na to, že môže sa niekto kto má záujem. A potom ešte ďalšia záležitosť, aby sme nezabudli, tak tým je, že končí funkčné obdobie nášho pána kontrolóra a je potrebné prijať uznesenie obecného zastupiteľstva o vyhlásení výberového konania na funkciu kontrolóra obce s tým, že predkladací termín žiadosti by bol 5. júna, tam je to zalepenie na obálkach, označení,
a výber by bol na najbližšom obecnom zastupiteľstve. V júnovom. Kontrolóra obce. S tým, že sa aj odprezentujú a obecné zastupiteľstvo rozhodne. Niekto k tomuto niečo? Čiže, pán predseda, poprosím ťa. 5. júna, áno. Dodanie ako žiadosti, hej, na obecný úrad a na najbližšom obecnom zastupiteľstve, ktoré bude v júni. Na júnovom zasadnutí. Áno, zasadnutí obecného zastupiteľstva. Ja to ešte nemám rôzne, ne? Dobre. A To je čo? To je na júnovom OZ, že na tom na budúčom OZ časovom. tam ešte výšku úväzku by bolo dobre tiež, keby sme schválili, teraz to bolo 30 hodín mesačne. Čiže nech sa páči návrhy. Sa potom prezentujú. 30 hodín mesačne dávame, súhlasíme všetci, aby sme to nepredĺžovali nejakým spôsobom. Takže pán predseda, poprosím ťa, 30 hodín mesačne. Aký úväzok? Voči 168? 168 del, to je nejaký taký 6 je 18. Čiže Úväzok. 30 hodín mesačne. Úväzok. 18%. Hej. Tak. Vyhlásenie výberového konania na funkciu hlavného kontrolóra obce. Za 7. Obecné zastupiteľstvo v Pribiline. Za prvé vyhlasuje v zmysle paragrafu 18a odstavca číslo 2 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v platnom znení vykonanie voľby hlavného kontrolóra na júnovom zasadnutí obecného zastupiteľstva v Pribiline. Za druhé, ustanovuje podmienky voľby hlavného kontrolóra. Za prvé, kvalifikačné predpoklady, minimálne úplné stredné vzdelanie. Za druhé, náležitosti prihlášky. Meno, priezvisko, titul, dátum narodenia, trvalé bydlisko, kontaktný údaj. Údaj o najvyššom dosiahnutom vzdelaní, doložený úradne overenou fotokopiou príslušného dokladu o dosiahnutom vzdelaní, profesný životopis, výpis z registra trestov nie staršie ako 3 mesiace, súhlas so zverejnením osobných údajov na účely vykonania voľby v obecnom zastupiteľstve podľa zákona číslo 122/2013 zbierky zákonov o ochrane obecných údajov a osobných údajov. Za tretie, termín a spôsob odovzdania prihlášky. Termín ukončenia podávania prihlášok bude 5. júna 2015. Miesto a spôsob odovzdávania prihlášok. Písomnú prihlášku spolu s požadovanými dokladmi kandidát musí zaslať poštou alebo odovzdať osobne na adresu obecný úrad v Pribiline s označením voľba hlavného kontrolóra neotvárať. Za štvrté, proces voľby hlavného kontrolóra. Procesu voľby hlavného kontrolóra bude predchádzať prezentácia jednotlivých kandidátov. Kandidáti sa budú prezentovať v poradí, v akom boli doručené ich prihlášky na obecný úrad, pričom každý kandidát má právo na vystúpenie v obecnom zastupiteľstve v deň konania voľby, to je v júnovom obecnom zastupiteľstve v časovom rozsahu 5 minút.
Úväzok hlavného kontrolóra obecné zastupiteľstvo schvaľuje na 30 hodín mesačne. Ešte aj tu poznámku tam určite. To je zmysle zákona o obecných Dobre, takže ešte som, za tretie. Žiada inžiniera Milana Kohúta, starostu obce, zabezpečiť vyhlásenie voľby hlavného kontrolóra na úradnej tabuli a spôsobom v mieste obvyklým. Takže teraz to mám toto. Čiže pani poslankyňa, pani poslanci, dávam hlasovať, kto je za prijatie uznesenia v prečítanom znení. Je niekto proti? Zdržal sa hlasovania. Takže prijaté. Ďalej vás chcem informovať, že máme spracovanú projektovú dokumentáciu na odkanalizovanie splaškových odpadových vôd, ulica Mateja Šuňavca. Viete, že výškové pomery tam nedovolujú, aby tam bola gravitačná kanalizácia. Je nutné tam postaviť malú prečerpávačku. Momentálne projektová dokumentácia je na vyjadrovačkách pre jednotlivé organizácie. Musíme tam urobiť územné a vodoprávne konanie. Predpokladaný náklad cca 35 000 na to prečerpávačku. Uvidíme, akú cenu vysúťažíme. Hej, to je tej oblasti dolu. To je ako bude Durapovi. Hej, že musí čerpať do to je dolu, nech sa páči. Tam je zakopané potrubie na kanalizáciu, čiže už je tam preinvestovaných nejakých 40, neviem koľko tisíc, áno? 20. No. A teraz je v podstate tá kanalizácia nefunkčná. My potrebujeme prečerpávačku, aby bola funkčná. Tak? Dobre. Ako museli sme to zakúpať, pretože keď sme robili cestu, už by sa tam nič nezakúpalo. Pod cestou museli sme to zakúpať. Takže teraz je tá druhá etapa, kedy vlastne postavíme prečerpávačku a môžu sa tam ľudia z tej oblasti napojiť. A potom ešte poslednú záležitosť, ktorú mám v rôznom, to je minulý týždeň v pondelok. Nezahlasovali sme. Tak ešte, pardon, pán predseda, nech sa páči, prečítajte. Vodoprávne konanie na stavbu odkanalizovanie splaškových vôd ulica Mateja Šuňavca. Za 8. Obecné zastupiteľstvo v Pribiline berie na vedomie informácie o príprave podkladov pre vodoprávne konanie na stavbu odkanalizovanie splaškových vôd ulica Mateja Šuňavca. Kto je za, kto je proti, zdržal sa, hlasovania. Prijali. Čiže tej poslednej záležitosti, ktorú mám, bude rôzne, to je, že sme minulý týždeň v pondelok boli v Bratislave s pani predsedničkou školskej komisie a našim pánom kameramanom, kde vlastne Romo Drog v mesiaci september robil prieskum našej cigánskej osady. Aj cigánskej osady. Vlastne to bola prezentácia toho, čo urobili, čo zistili. Bola tam bývalá spolumocníkyňa vlády, pani Orgovalnová, zástupkyňa nadácie Rómov Slovenska, teda Rómskeho inštitútu, tak presne. A proste odprezentoval sa tento výskum, ktorý sa tam urobil a jednoducho potom sa rozobral ten výskum, že každý si povedal svoj názor. No, neviem, či niečo viacej povedať, nech sa páči. Podľa predpokladov našeho programu sa vyjadrili tak. Sú
tam zahrnuté ich požiadavky, to, čo oni vidia, ako, ja neviem, kameru úrazu, že nie je dobrá spolupráca podľa nich s pánom starostom, so zastupiteľstvom, hej. Ale skutočne sú tam len požiadavky ich a to, čo oni by mali, to ako sa tam nejak neprezentuje. Samozrejme z toho dôvodu, lebo tento výskum robil sociológ český z Prahy, hej. Takým spôsobom, že bol u nich, oslovil asi 1/3 ľudí, od malých, žiakov, cez 12 až dospelých ľudí, náhodným videom. No tak a oni povedali to, čo chceli povedať, hej. Takže nejaké také relevantné údaje, osobne a za seba hovorím pre mňa, tam nie sú, hej. Ale mali sme možnosť potom si aj s pánom starostom, aj s pani Orgovanovou, aj s pani Gregersen, aj s pani Gejlovou vydiskutovať do budúcnosti. Ako by nám chceli pomôcť, čo my považujeme za prioritu, ktoré projekty by sme podporili. Išli teraz do súťaženia s 8 projektami, ale je to bez finančnej účasti obce. Takže preto my to tu na nejako dneska nediskutujeme o tom, lebo oni sa zaviazali, oni si to z rovnoprávne všetko vlastne vyplatia, hej. My sme sa vyjadrili s pánom starostom, čo si myslíme, že pre nás je priorita. Tak sme sa na tom zhodli. Ja poviem za seba, akákoľvek edukačná činnosť, to znamená postarať výchova, vzdelávanie pre Rómov, je vítané. Ale nepôjdeme vôbec nad rámec nejakého zákona, ako sa tam trošku pani Orgovanová toho dotkla, že by sme mohli ako prihliadnúť na tých Rómov, že predsa len 300 rokov sú tam a už majú nejaké morálne právo na to obývať toto zemie, tak akože nie. To zasa nie. Lebo ja si myslím, že aj pozitívna diskriminácia je diskriminácia a ako v žiadnom prípade my takéto nepodporíme. Bol by to precedens do budúcich rokov, ak my teraz sa budeme pozerať na to, že oni si tam postavili neoprávnenie a my to zlegalizujeme a bude sa tam stavať a ešte dokonca na základovom území. Tak ako? To sa nie. To potom každý jeden z vás si môže narokovať takéto požiadavky. Takže ja nie som, fakt som nie proti Rómom, nie som rasista, ani nič také, ale v rámci zákonnosti, aby to bolo legálne a aby sme si to aj my po rokoch, aby sme sa nemali za naše rozhodnutie, aby sme to neovplyvnili tým smerom, že dneska je 350 a za pár rokov je bude 700 našim režimom. Takže práve do edukácii áno, akákoľvek výchova, vzdelávanie, ale je to vec. Takže pani poslanci ešte niečo? Nech sa páči. Takže by sme sa trošku do toho na to pozreli, ako vyzerá vlastne ten Romodrom, to fungovanie. Naozaj na tie rôzne projekty požadujú vždy spolúčasť plnomocenca vlády. Najprv na festival žiadali cca 20 000 eur, dostali 10 a tak či tak ho realizovali, tu na čo po ten Romodrom trojdňový. Podobným postupom postupovali aj pri spracovaní tohto zborníka, ktorý robili pre ako nejakú aktivitu v občianskom združení. Takisto pýtali cca 10 000 eur od úradu vlády a dostali asi 4 000 a ten zborník v takéto forme urobili. Takže ten môj taký, môžem tak asi z časti súhlasiť s tým, že že by som očakával, že tie snahy budú skôr naozaj z hľadiska občianskeho združenia v tom smere, že občianske združenie bude najprv hľadať nejaké zdroje, nejaké spôsoby, ako urobiť podobne, ako my fungujeme v dedine, až potom vlastne vždycky na základe financií to posunú niekde ďalej. Nie opačne, ak peniaze dostanem, robím, keď peniaze nedostanem, tak nerobím. Takže to mi také príde trošku zvláštne. No a čo sa týka tej celej práce, ktorú tu urobila táto organizácia v Pribiline, ja som, alebo všetci viete, že sme robili naozaj veľmi širokú petíciu v obci Pribilina, pretože toto je jeden z najväčších problémov, ktorý tu v obci máme a
kvôli nemu som aj kandidoval na starostu obce, aby som naozaj mohol s týmto problémom pohnúť presne podľa toho konceptu, ktorý sme predstavili v tom celom materiáli. Ten život vám prinesie to, že ak sa človek chce niekde pohnúť, tak musí hľadať riešenia. Povedať tak, že niečo sa nedá, niečo neurobíme a tak ďalej, musí mať vždy alternatívu, čo chcem urobiť, aby som to posunul ďalej. Takže tá celá koncepcia, ktorá bola pripravená, ktorú sme predkladali a ktorú sme vysvetľovali každému jednomu človeku, ktorý prišiel s nami do kontaktu, keď sme zbierali podpisy pod petíciu za riešenie rómskeho problému v Pribline, priniesla to, že ľudia, dúfam, pomaličky začnú vedieť, že tu na tých Rómov máme. Lebo mať hlavu v piesku a tváriť sa, že tu nie sú, to prináša to, že naozaj za posledných 20 rokov sa ich stav zdvojnásobil a ten negatívny stav ešte viac sa teraz mení. Hej. Z toho lineárneho priebehu funkcie nárastu sa stáva geometrický rad. Takže ja som rád, že sa obec nespolieha na projekt Romodrom a že určite v krátkom čase príde s koncepciou, ktorou bude koncepčne riešiť celú túto komunitu, lebo je to pre nás naozaj priorita asi číslo 2. Hej. Takže keď hovorím, mňa naozaj môže niekto zobudiť aj o polnoci a vie mu povedať, čo by som robil zajtra, čo by som robil pozajtra, čo by som robil o týždeň v tom, ako naozaj s týmito ľuďmi pracovať. Keď by sme otvorili tému Rómov, tak môžeme sa tu baviť možno hodinu, dve a dostaneme sa, dúfam, už postupne tou zmenou myslenia k tomu, že naozaj je to jedine o tom, že tí Rómovia tu zostanú. Hej. Tam ako myslieť si, že razom niekde zmiznú, niekde sa stratia, asi toto nám prináša to, že keď ich nevidíme, tak sa nám zdvojnásobili. Asi keď ich vidieť budeme, tak asi ten náraz bude nejaký iný a tá situácia bude nejaká iná. Takže keď sa to dotýka aj priamo fungovania alebo riešenia problémov v škole, celé ich aktivít, ktoré tu robíme, hociakých mimoškolských aktivít športových a tak ďalej, vždy narážame na tento problém. Takže ja zasa môžem povedať, verím, že možno aj na najbližšom zastupiteľstve budeme riešiť práve tento problém s tým, že naozaj už prídeme s koncepciou, s postupom, ako robiť. Ak budeme stále hovoriť, nedá sa to, nemôžu, nebudú a vlastne jediný argument bude, že im nebudeme zapisovať trvalé pobyty, tak sa stane to, že budú naozaj rásť geometrickým radom. Takže, áno, pani poslankyňa, nech sa páči. Pán slovo k tomu. My sme sa dosť dlho rozprávali s pani prokurátorkou a my sme jej tieto naše stanoviska predostreli a nemala argumenty. Nakoniec povedala, že ona vyslovene odporúča nášmu zastupiteľstvu, aby sme sa snažili o to zavolať sem výjazdové rokovanie vlády. Lebo povedal pán starosta, že oni sú na území záplavom, do ktorého sa nedá investovať. Tak ako ona sama bola z toho prekvapená a povedala, že nepomôže, nedá sa toto riešiť. To nie je o to, že peniaze nie sú. Peniaze sú na roky a vždycky budú. Ale aby sme vyrobili veci legálne. Zákonné cesty. Ona sama po tých rokoch skúseností, čo robí s Romami, nedokázala pomôcť, nedokázala nájsť riešenie. Takže fakt ako som zvedavá, Martin, teším sa, aké budú návrhy na budúce zastupiteľstvo. Robím dlho, 30 rokov robím s Romami a mňa táto vec veľmi zaujíma. Ja som za minulý rok si urobila 100 kreditov a bolo to vlastne cez projekt MRK, to sú marginalizované rómske komunity. Takže v týchto veciach ako nie na chválu, ale cítim sa doma. Takže som zvedavá, teším sa. Hneď to, čo som povedal na začiatku, tak to vlastne to platí.
Musí to byť, nemôže sa vyťahnuť jedna malá čiarka, niečo, drobnosť, hej. Musí to byť naozaj celý koncept. Od dennodennej práce, od zmeny postupov a tak ďalej, ktoré tu nás sú nevyhnutné. Takže ten koncept samozrejme platí, ale jedine vtedy, keď je to naozaj s priamou prácou starostu. Preto som ešte raz povedal, to bol môj jeden z najdôležitejších argumentov, prečo som kandidoval na pozíciu starostu v tejto obci, aby som takéto veci riešil. Takže je to, ten postup je, každému môžem povedať, postup je pomerne jednoduchý, ale tá aplikácia je veľmi náročná a potrebuje naozaj celého človeka. Takže asi všetci viete, že my sme naozaj tie rozumy nezískavali len tak sami. My sme naozaj si dali tú robotu a našli sme si ľudí, ktorí tieto problémy vedeli vyriešiť, ktorí sú po 14 rokoch niekde úplne inde ako my. A bolo to naozaj veľmi veľa rozumov sme získali v Spišskom Hrhove, kde sme sa toho veľa dozvedeli. A vlastne prvý ten základný krok bol, že chceli začať robiť. To bol ten prvý základ, na čom stavali a vedeli, že áno, inak si nepomôžu, není tu nikto, žiadna tretia sila, ktorá by vám nikdy zvonka pomohla, musí si pomôcť len obec sama. A asi naozaj je to dosť dôležité, lebo vidíte, aj vlastne od nich sa učia mnohé ďalšie obce, aj sám pán prezident, ktorý tam bol teraz počas dňa Rómov, tak povedal, že je to naozaj záslužná robota a obdivuje, čo sa im podarilo za tých 15 rokov v tejto obci dosiahnuť. Takže, ako čo k tomuto dodať? Naozaj budem čakať na návrhy, ktoré prídu a ktoré budeme môcť zrealizovať naozaj k spokojnosti všetkým občanom našej obce, aby to nebolo na úkor len jednej skupiny a ja veľmi rád takéto návrhy podporím. A jednoducho aj pôjdeme do ich realizácie. Pokiaľ ale tie návrhy budú smerovať len k tomu, že zvýhodníme len úzkú skupinu ľudí pred občanmi, pred majoritou, tak určite do týchto projektov nepôjdeme. Ja som tiež bol v Spišskom Hrhove, mám svoje informácie, porozprával som sa s pánom starostom, rozprávame sa aj so starostami, kde tiež majú už 50% Rómov, aj 70% Rómov. Keby to bolo také jednoduché, viete, kde by tieto obce boli. Takže veľmi rád si počkám na návrhy, naozaj. Moje stanoviska sú nemenné a sú jasné. To som aj pani Ordovánovi vysvetlil. Ak to Mirko pustí v vysielaní, budete mať možnosť si vypočuť. Ako ja nemám problém sa vyjadriť otvorene, jasne. Takže budem čakať, veľmi rád sa pustím do roboty. Nech sa páči. Samozrejme, bola by zbytočná práca, ktorú sme si tak intenzívne dali, keby sme neprišli s riešeniami, s návrhmi. O nič iné nám nešlo naozaj len o to, aby sme úplne zmenili pohľad na tieto veci a začali sa tým zaoberať a naozaj si vyčíslili, nie len finančne, ale aj v kvalite nášho života, že čo nás to stojí, keď vlastne máme takúto neovládanú komunitu blízko seba. Všetky tie návrhy, ktoré sme priniesli, tak stávali na niektorých naozaj nosných bodoch. Nosných bodoch v tom, že základnou podmienkou ich realizácie bolo to, že to musí byť naozaj cenné dieťa starostu, že to musí byť jeho naozaj základná myšlienka ráno, keď stáva, večer, keď ide spať, že s týmto problémom sa bude potýkať. Ani v Moste nás nenapadne, ani vôbec nie je našim záujmom brať si na prvom mieste to, že my chceme nejakým spôsobom zlepšiť život jednej komunity. Keď sa opýtate hoci ktorého Róma v našej dedine a povedal by vám, že má problém s nejakým bielým, v živote vám to nepovie. On ten problém necíti, on ho riešiť nebude. Ale naopak, keď sa opýtate bieleho, že či má problém s tým, že je tu na 300 Rómov a neviem ani koľko, tak nepoznám takého človeka, ktorý vám odpovie, že mu to vyhovuje. Hej.
Takže kto má ten problém riešiť? No, prioritne tá majorita. Je to síce veľmi zvláštne, veľmi možno aj nepríjemné a ťažko sa s tým asi zžijeme mnohí, ale bohužiaľ je to tak. Hej. Takže toto sú základné predpoklady toho, kedy sa s tým dá niečo pohnúť, kedy sa s tým nejako dá pohnúť dopredu. Naozaj je to v prvom rade vôľa. Vôľa a potom sa môžeme nikdy dostať. Takže budem čakať na návrhy. Návrhy už boli predložené, všetky boli zmetené zo stola. Ako spracujeme niečo, čo príjmeme a potom budeme aj veci riešiť. Pokiaľ spracujeme niečo, čo nepríjmeme, ako nedá sa. Je to kolektívny orgán, obecné zastupiteľstvo a obecné zastupiteľstvo sa s tým musí stotožniť aj s návrhom a myšlienkou. Pokiaľ sa nestotožní, nemôže sa to zrealizovať. Takže, nech sa máte. Pán kolega, si myslel, že ja som nebola na zastupiteľstve dňa 19.5.2014, keď tam sa vlastne podala tá petícia za systémové riešenie problematiky Rómov v obci Kulitulina. Ale ja som si toto vyťahla, pozrela som si to, o čom ste to tu nadiskutovali. A napríklad taká poznámka pána starostu, že on sa stále nedozvedel základné údaje od teba, že kto bude riadiť firmu obecnú, ktorú ste navrhovali, aký bude výrobný program prednej činnosti, aké zamestnanci tam budú pracovať. To sú akože základné údaje. A ja som sa to tu nedozvedela. Takže ja by som takto navrhovala. Ak to ideme otvoriť na budúce zastupiteľstvo, nechajme si už na budúce zastupiteľstvo. Vy ste to otvorili. Ale vieš, lebo ty stále akože niečo, ale ja by som to dala naozaj na budúce, ale to už bude potom. Vy ste to otvorili, až? Ja som tam nebola, ale nie je to tam napísané, takže kto to bol, ako pán starosta? Počkajte, hovoríte, že to necháme tak a teraz to zase otvárate. Ale keď chce máš niekto dopovedať, ako ja budem rada, keď to bude otvorené na budúce zastupiteľstvo, ale to bude zošené. To neporešíme, my sa musíme stretnúť, to je tak citlivá téma, lebo to sa nedá. Ale aby to bolo legitímne. Samozrejme, Keď to nedokážeme, ja si to vám dobre, pán to, nech sa páči. Na okresné riaditeľstvo Hasičského záchranného zboru prišla sťažnosť od občana z Pribiliny a Hasičský záchranný zbor nám odstúpil túto správu a teraz je na obecnom zastupiteľstve, aby vymenovala kontrolnú skupinu. Ja vám prečítam, o čo sa jedná. Okresné riaditeľstvo Hasičského záchranného zboru Liptovskom Mikuláši obdržalo dňa 24.2015 podanie, v ktorom občania upozorňujú na možnú technickú poruchu komína, respektíve vykurovacieho telesa inštalovaného u pána Jana Zaďku Pribilina číslo 207. Na základe informácií uvedených v podaní sa domnievame, že môže pochádzať k porušovaniu povinností fyzických osôb podľa paragrafu 14 odstavec 1 písmena A a I zákona číslo 314/2001 o ochrane pred požiarmi a následné vyhlášky ministerstva vnútra číslo 401/2007 zbierky zákonov. Keďže preverovanie dodržiavania povinností ustanovených v zákone o ochrane pred požiarmi a rodinných domoch a iných stavbách vo vlastníctve a užívaní fyzických osôb je podľa paragrafu 23 vyššie vedeného zákona v kompetencii obce, podanie vám týmto postupujeme. Obecné zastupiteľstvo by malo vymenovať kontrolnú skupinu, ktorá pôjde na prešetrenie ku pánu Zaďkovi a zápisnicu a zároveň rozhodnutie obce o opatrení na odstránenie nedostatkov v určení lehoty a ak to bude nutné, aj vylúčenie veci z používania. Hej. My sme tam boli už párkrát na kontrole a proste s pánom Zaďkom není reč, ale túto povinnosť si musíme splniť. Hej, takže ja navrhujem, pán Flačo, ktorý je preventíva obce, aby bol vedúci. Patrik Balažic, člen a
členstva. Dobrý Žiadam, aby Tu bolo musí to byť uznesenie uznesenie obecného zastupiteľstva. obecného zastupiteľstva. Musí to byť tak. A my musíme s tým obecným, s tým zvyknúcim uznesením, my musíme s tým ísť. Hej? Môže to, my sme to v krátkosti zapísali nejako. Obecné zastupiteľstvo volí komisiu. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje Teda schváluje komisiu. kontrolnú skupinu na vykonanie požiarno-preventívnej kontroly u pána Jana Zaďku, pribili na číslo 207. Jana Zaďku. Preventívnej kontroly. Aké je to kontroly? Protipožiarnej kontroly. Pána Jana Zaďku, pribili na číslo 207. Zloženie. ...207, áno? Áno. Zloženie. Preventíva Robce. Andrej Pajšeker, vedúci. Jano. Pošta. Aj ty tu mám, super. Vedúci, hej? Vedúci skupiny, tak. Patrik Balažič, člen. Balažiť a ešte. Pavel Olduš. Člen. Takže by som to prečítal. Prosím. Obecné zastupiteľstvo schvaľuje kontrolnú skupinu na vykonanie protipožiarnej kontroly u pána Jana Zaďku, číslo domu 207, zložení preventíra fár obce Andrej Fleischhacker, vedúci skupiny. A pán Balažic, Patrik Balažic a Pavel Holbus ako členovia tejto skupiny. Pani poslanci, to je za. Je niekto proti, zdržal sa hlasovania, čiže